Aj vy rozmýšľate nad investíciou do nehnuteľnosti? Tu je veľmi veľa dôvodov, prečo práve Liptov predbieha všetky ostatné regióny. Celoročná sezóna Liptov nie je len o lete alebo zime. Ľudia sem chodia 365 dní v roku, na hory, do akvaparkov, na turistiku, cyklistiku, ale aj do wellness. Liptov je srdce Slovenska, je výborne dostupný autom aj vlakom a naskok máte vysoké aj nízke Tatry, Liptovskú Maru, Jasnú a množstvo ďalších zaujímavých atrakcií či turistických miest. Liptov patrí medzi najnavštevovanejšie regióny Slovenska, to znamená vysokú obsadenosť apartmánov a tým pádom aj vyšší výnos z prenajmu pre vás. Ceny tu stúpajú, ale stále sú dostupnejšie ako v Tatrách, čiže na Liptove bude mať vaša nehnuteľnosť vyšší rastový potenciál pre vašu investíciu. Liptov to nie len krásne miesto, nádherná príroda, krásna Liptovská Mara, nádherné nízke Tatry. To je aj fantastická príležitosť investovať do budúcnosti. Kúpiť si nehnuteľnosť, ktorá vám neskôr bude robiť radosť. Poďme sa spolu pozrieť ako na to na tatrainvest.sk.